niektoré veci nevysvetlíš. A minister, toto nevysvetlíte. Nevysvetlíte, že ste zatajili 2-miliónovú vilu, baň vo vlastníctve vašej manželky a ten dôvod, ktorý ste dali, že proste chránili ste rodinu. Ten téma rozčertil možno ešte viac, pretože vám presne poviem, čo by sa stalo. No. Keby každý v tejto krajine konal tak, ako vy konáte, že by si povedal, viete čo, toto je nepríjemné pre moju rodinu, toto ja zatajím, tak viete, čo by sa stalo? Zajtra je posledný deň na podávanie daňových priznaní. Keby všetci rovnako pristúpili k podávaniu daňových priznaní tak, ako ste vy pristúpili k podávaniu majetkového priznania. Toto neprizná, lebo je to nepríjemné a manželku budú ofrfľať a budú jej závidieť, tak by sa táto republika na druhý deň rozsypala. Okay? Pretože by ľudia by prestávali priznávať dane, keby každý konal tak, ako vy konáte, lebo chvála Bohu, tak teraz nerobia. Dobre. Keby tak konali, pán minister, tak by nebolo zajtra na platy učiteľom, nebolo by zajtra na svietení v nemocniciach, pretože by sa, keby si všetci zobrali vzor od vás, tak táto republika by skolabala. A to má na tom úplne škriv naviac, pán minister.